Ahojte kamaráti, dneska si ideme zahrať Obi, Neon a môžeme už kľudne začať, ak vy chcete. A dajte k tomu ešte like a odber. A napíšte dole do komentára, či sa vám páčia moje videá. Jak to púka, úplne to je počuť. Na mne ide to tu zobrať. Tak musím. No, už mám. A to je všetko. Ja sa volám Damian Balok. Bývam v Dolných Lefandovciach. Som aj na WhatsAppe. Môžete si ma tam nájsť. Ja by som aj dal finish Obi, len vám to neurobím. Lebo nedávate odbery. Ak dáte teraz odber, všetci, kto pozeráte toto video, tak kúpim vám koľko chcete Robuxov, dobre? Len dajte odbery. Dajte odber. Dajte všetci odbery, kto pozerá toto video a uvidíme, keď dáte odber, tak kúpim vám koľko chcete Robuxov. Platí? Dobre, ideme. Toto video si dáme na 2 časti. Nie. Na budúce si zahrám aj s mojím kamošom. Len musím ešte vylepšiť grafiku. Zvuku. Dobre. Kľudne napíšte do komentára, dajte najprv odber a like a napíšte do komentára, koľko chcete, dám vám aj 50 milión. Len napíšte, ako sa voláte na Robloxe do komentára a koľko chcete.
Zatiaľ sme prešli dobrú diaľku, ale pozrite, koľko nám ešte. Sme 26. A keď ma chcete na Robloxe, ja sa volám Damian. Invite no. Tak sa volám Damian 29977. A môžem si s vami zahrať. Máte jednu výhodu. Ak sa vám páčia moje videá vlastne. I'm gonna be there, gonna be there. Dobre, už sme v 36. 38. O chvíľu to už máme. Už len toto. Ale túto hru budeme mať na 2 levely. Dobre, tak na dneska by to bolo všetko. Dajte odber, like a vidíme sa pri ďalšom videu, pokračovaní.